Vítajte na dnešnom cvičení. Dnes máme 7. novembra, rok 23, je útorok, takže cvičíme vlastnou váhou. Začneme od stoja, ako vždy, a v prvom rade si ujasníme základný postoj Pilates. Postoj, ktorý môžete cvičiť kdekoľvek ste, či stojíte pri pokladni v rade, alebo ste napríklad aj v kostolíku, alebo proste niekde ste na prednáške, sa postavíte a už môžete cvičiť. A základný postoj Pilates. Špičky máme smerované dopredu. Precítim chodidlo, že ho mám postavené na 3 bodoch: palec, maliček, päta. Keď ste niekde v teréne, samozrejme, že máte topánky, tak aj v tých topánkach precítim, že v tej topánke stojím na tých 3 bodoch, pretože niektoré topánky nemajú upravenú klembu a môžete padať do vnútorných členkov, takže aj v tých topánkach sa vedome postavím na tie 3 body: bod pod palcom, maličkom a pätou. A už idem pekne od chodidiel. Vnímam, že sú aktívne členky, kolená sú jemnučké, čiže neprepínam. Bedra stabilné, mám rovnobežne túto pozíciu rovnobežne s podložkou a sledujem, že mám zapojené pánva brucho, hrudný bod ide ku chrbtici, dýcham laterálne, čiže do strán a ťahám sa cez tretí stavec krčný do stropu, pocit, že hlavou sa opieram o nebesa, vyrolujem ramena, lopatky, zapojím medzilopatkový sval, čiže mi krásne pritiahne ramena pomyselnej stene a paža voľne visí do podložky. A už naciťujem, že držať telo v tej správnej polohe vôbec nie je jednoduché a vnímam 3 roviny. Pohľad, ramena a bedra rovnobežne s podložkou. Výborne. Nadýchnem sa. Nádych, kľudne si položte aj dlane na reberné oblúky a výdych. Idú rebra k sebe, ale zároveň ten vnútorný výťah, tú kabinku toho výťahu dvíham až do hrudníka. Opäť nádych, rebra do strán, lakte tiež idú do strán, lakte sú také aktívne a výdych, idú rebra k sebe. Vidíte, že sa dlane približujú k sebe, ale nie je to šúchanie dlaní po tričku. A zároveň vo výdychu vnímam to, to zipsovanie, ale je to v prvom rade ten vnútorný ťah. Bo to zipsovanie nám dáva taký ťah po povrchu, ale je to vo vnútri v tele. A opäť nádych a výdych. Pracuje tento stred. Nádych a výdych. Spustím páže pekne vedľa tela. Opäť tie ramená sú opreté pomyselne o stenu, hlava taktiež. Nádych. A vo výdychu vnímam ťah smerom do stropu, jemnučko. Nádych, vnímam aktivitu v celom tele a výdych. Ešte 2-krát. Nádych, výdych, nádych, výdych a uložím chodidlo na podložku. Ideme rolovať. Úplne pôjdem dole hlavou. Nadýchnem sa, výdych, balím bradu. Pekne rolujem chrbticu od pomyselnej steny, idem cez hrudný bod, jemné kolena, idem cez pupok. Páže voľne visia do podložky, ale lopatky sú pritiahnuté k bedrám a pozerám sa na pupok. Nadýchnem sa a výdych. A výdych. A ešte idem. Nádych. Mám dlhé paže do strán, ťah cez prostredník. Nádychnem sa a vo výdychu ide úklon